Je to fantastický pocit, splnili sme ten cieľ, aký sme mali pred tým majstrovstvami sveta. V prvej tretine sme dali Nemcom 3 góly rýchle, čiže mali sme potom väčší kľud na hokejkách a hralo sa tam super. Máte pravdu, mali sme dosť vylúčovaných hráčov v tomto dnešnom zápase, nebolo to ako proti Amerike, že sme mali iba jedného vylúčeného hráča, no a budeme si musieť na to dávať veľmi pozor, lebo v tejto medzinárodnej scéne sú tie presilovky superové veľmi nebezpečné a nemôže sa nám to stavať. Viete čo, pocity sú neskutočne fantastické, dali sme do toho dneska všetko ako tím. Naozaj sme dneska dali aj tých 5 gólov, čo sme nesmierne radi. Tlačili sme do toho bránkára, dneska sme mali aj viac striel ako tie predošlé zápasy, takže sme nesmierne radi, že nám to vyšlo dneska. To sa nedá ani opísať, chalani sú šťastní, všetci sme šťastní a tešíme sa na štvrťfinále. Uvidíme, v tom štvrťfinále chceme nechať všetko, podať maximálny výkon tam a uvidíme, všetko je možné. Môžeme ísť ďalej do semifinále, uvidíme, ako to dopadne. Poviem tak, samozrejme 3-0 je zrádny, bolo to fajn, pretože som mal istotu, že dneska nám bod stačil dnes na postup. Ale ja ako tréner z vlastnej skúsenosti viem, že 4. gól je ten rozhodujúci a keď sme dali na 4-2, už som vedel, že neotočia 3 góly. Tam ale za stavu 3-1 som ešte nabádal chlapcov, aby boli pozorní, aby sme hrali skôr na 0-0, aby sme zbytočne neriskovali, kľudne nech to skončí 3-1, nakoniec to skončilo 5-2. Náš prospech, samozrejme pomohol nám k tomu tam nejaké tie veci presilové hry. Ale dnes by som povedal, tá druhá tretina bola z našej strany najhoršia. 10 minút sme sa len bránili. Dostali sme prvý gól na majstrovstvách v oslabení, takže je to veľká škoda. Poviem, my Slovensko, my naozaj tie majstrovstvá, jak si niekto myslí, si neužívame, pretože my každý rok ideme s nejakými obavami, aby sme nepadli do tej barážovej skupiny. Chceme vždycky pre ďalších chlapcov, ďalší ročník zabezpečiť tú A skupinu. No tento rok teda už môžeme povedať, že po dnešku si to môžeme tie majstrovstvá aj trošku užiť. Viem, že prvý krok sme spravili a budem nabádať určite chlapcov, aby sme neskončili, pretože Slovák to má nejak vo zvyku, že stačí mu ten malý úspech, ale máme nakročeno. Neviem, koho bude mať za supera, ale musíme sa pokúsiť ešte ísť ďalej.